Kto to nespí? Kto to nespí? Kto? Kto to mal teraz búvať? Kto to mal teraz búvať? Kto mal teraz búvať? No, ty? Ty? No ty? No ty? A čo tu namiesto toho robíš? Rehoceš šašák? Ale kľudne môžeš spať. Haja, haja, no. Či čakáš, že príde Anica? Ale Anica príde neskoro. Kľudne môžeš ešte búvať. Čo je Anica? Je Anica najlepšia segra? Áno? Povedz Anica. Anica. Najlepšia sestra, však? Hej. Ani. Ani. A kto ešte príde s Anicou? Kto príde s Ani domov? Tátík. Príde tatino? Hej? Áno. A čo budete spolu pozerať? Snooker? Hej? Áno. Áno. Hej. No. Ha? Aha. Ha? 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 A ešte mi povedz, aké bolo mliečko. Aké bolo? Ha? Dobre bolo? Áno? Dobre bolo mliečko? Bašta? Taká dobrá bašta. Ešte by si dal? Áno. No tak za chvíľočku, dobre? Čo robíš najradšej? Čo robíš najradšej? Papaš si prsty, však, ale nejak ti to... Ako si papaš ručičku? Ukáž mi. Tak. Tak si dáš do pusy, však? No, hej. Ako robí auto? Hej. Hej. No dobre. Povedz čaute. Alebo ahojte. Tak, ešte sme zakývali rukou, super. Tak.